Ja nepotrebujem, aby mi AI generovala obrázky mačiek. Ja potrebujem, aby mi reálne pomáhala pri práci. No to nie si jediný. Veľa ľudí používa AI akurát tak na to, aby im v súkromí s niečím pomohla. Ale umelá inteligencia vie krásne pomôcť aj v pracovnom prostredí. No a presne tomu sa na našich školeniach o umelej inteligencii venujeme. Pomáhame firmám, štátnej správe a školám, ako môžu konečne začať používať umelú inteligenciu tak, aby im pomáhala. Naše školenia o umelej inteligencii sú uchopiteľné, praktické a všetky tie poznatky potom môžete využiť v praxi. Obsah školení robíme vždy na mieru pre našich klientov, čiže sa porozprávame o tom, že na čo by ste chceli, aby vám umelá inteligencia pomáhala. My si pripravíme konkrétne praktické ukážky, zaškolíme vás, ako viete tie najnovšie, najlepšie AI nástroje použiť tak, aby vám skutočne pomáhali vo vašej práci. Mali by ste záujem o školenie? Tak sa nám ozvite a dohodneme osnovu školenia presne pre vaše potreby, aby vám AI konečne mohla začať pomáhať.